Našli sme kúzňa. Zdravíme ťa. V dnešnej časti po stopách duchov z histórie navštívime bunker BS-13. Železobetónový bunker bol postavený ako súčasť československej obrany. Príjemne sa usaď a začíname teraz. Kúpili sme aj malú bezpečnostnú kameru, ktorú dáme z druhej strany bunkru a bude dohliadať, čo sa tam deje. Začnem týmto strojom, ako minulé video, znova prejdem objekt dookola a poďme vyskúšať. Nasleduje druhé kolo hľadania duchov. Ideme skúsiť rádio. Je tu niekto s nami? Je tu niekto s nami? Je tu niekto? Použil som niekedy tento bunker? To mi sedí, lebo ten bunker sa reálne nepoužil. V tejto chvíli stroj začal veľa chytať rádia. Nasledujú paličky na hľadanie duchov. Vzadu sa nič nezmenilo. Ideme skúsiť nahrávač. Takže je tu niekto, prosím? Poďme si to vypočuť. Takže je tu niekto, prosím? Takže je tu niekto, prosím? Takže sme nič nezachytili, nevadí. Diviaci naši, pozrite sa na to. Tak a poďme to ešte raz vyskúšať. Hento som mal na sebe masku. Poďme na to. Je tu niekto? Možno to zachytilo auto. Nič sme nezachytili, ideme ešte vyskúšať, položiť to na tento kameň, aby som s tým netriasol. Uvidíme, či niečo viacej zachytíme ako doteraz. Je tu niekto, prosím? Ideme si to prehrať. Je tu niekto, prosím? Takže je tu niekto, prosím? Poďme sa ešte opýtať niečo posledný krát. Takže je tu dlho tento bunker? Je už dlho zatvorený? Vznikol tu počas druhej svetovej vojny? Takže je tu dlho tento bunker?
už dlho zatvorený? Vznikol tu počas druhej svetovej vojny? Týmto sa hľadanie duchov skončilo. Práve si ideme pozrieť okolie bunkra. Tu je blatový prístup na strechu. Určite ste si všimli už tieto mreže, že tu sú. Neviem, čo to je. Diváci, pozrite sa na to. Tu je toľko veľa smetí z druhej strany. Našli sme kus nejakého halloweenského kostýmu. Vedľa toho je fľaša od vinej a samé smeti. Ideme pozrieť na strechu. Teraz ideme pozdraviť fanúšika, ktorý nám napísal, aby som ho pozdravil. Ervan, zdravíme ťa. V časoch, keď sme natáčali, sme nalepili na stenu bunkru nálepku. Lenže tá nálepka nedržala, tak sme ju presunuli na strom. A po čase sme sa na to miesto vrátili a kvôli vetru a búrkam bola preč. Keď by som mal porovnať tú protitankovú stenu, kde sme boli predtým a s týmto bunkrom, tak určite je to tá protitanková stena, lebo tam nám to odpovedalo, tam to bolo lepšie, tuto sme moc toho nezachytili, takže na hľadanie duchov je určite lepšia tá stena. Chcel by som sa s vami rozlúčiť, určite ďakujem za zhliadnutie, daj like, odber, zvonček a komentár. Ďakujem ti. Týmto video končí.